Chcel by som sa poďakovať sponzorom, ako je firma Slopstav, Green Hill donovali, Hotel Lux, Pepa, Spellini, Pizzeria San Marco, CS Real a samozrejme tomuto krásnemu stredisku Čachovo. Zaplikaj mu niekto to meno. Zoberte mu takto ten mikrofón zajtra, keď začne trepať. Dobre, mládenci a dievčatá, takže vítajte na 45. Na 4. ročníku. 0. ročníku majstrovstiev sveta amatérov v obrovskom slalome, ktoré sme v súčinnosti s Peťom Englarčíkom založili, alebo chceme, aby to nadviazalo nejakú tradíciu dobrú, ako sa nám to darí v tenise. Dali sme dokopy nejakých 40 našich kamarátov, s tým, že sme tu tak asi zhruba v slabej polovici. Preteky prebehnú zajtra dvojkolovo, bude to postavené niečo medzi slalomom a obrovským slalomom. Nebudú klasické na obrovský slalom dve brány, klasické bude to normálne po jednej bráne. Prvé kolo pustíme, ktorý poznáte, Solčiansky kopec popri vleku, v tej strnšej časti. Druhé kolo by sme dali trošku smerom tam k závozu a opačnou stranou. Ten stred chceme nehať, aby sme sa trošku rozlyžovali, keď tam prídeme. Poprosím vás o dochvíľnosť zajtra, lebo ten svah je prenajatý od 5:30 do 8:30 večer, stojí to 400 eur prenájom, hej, včetne vlekov, včetne služby, horskej služby a týchto vecí, lebo Dušan... Babi, fanklub tam bude v dolnej časti cieľa. Aj záchranári tam budú, hej. To je dôležité. Opatrne s oblúkom. Janko, tam sú hostesky, my dáme Janko, oni dajú Hansman, vieš? Peťo Vengloš postaví ten slalom aj prvé, aj druhé kolo jeho vlastný Laco Smolenak dojde, tak ho postaví Laco. Oni ako profesionálni lyžiari nemôžu štartovať, čiže pôjdeme len my s tým amatérským oblúkom, ktorý máme každý svoj. Televízia, taký špecifický, každý svoj. Televízia Markiza na to zdokumentuje na DVDčko potom. 14. Nie, že vy dvaja skončíte ako na fotbale. Úradník. Môžem? Neviem, ako som tam skončil. Úradník. Kto je tam? Slašo Romanov. Úradník. Práve pretože neviem. Nie sa zjebe, že dojebeš mi drať do Čo je? Ja? Ivan prvý. Ja pôjdem posledný? 12. 12. Toľko si bol aj na taxíku, čak? Ale vieš, že dá sa to predať. Predám ti, ak vyťahniš jedno. Verina. To mi nejde, To mi nejde, prepíš to na. Kachniče nevedia nájsť. Prepíš. Ja nejdem. Kachnič nenarukoval. Hej. Príjemný podvečer. Zdravím, dobrý večer. Majstri športu, tak tu ste, hej? Hej. Už to ide. Agresívne veci. Ja idem na onom. Určite toto ja budem na okuliare, čo mi budú dobré. Poďme, okuliare nie je tu. Zdravíme divákov slovenskej verzie Eurosportu, konkrétne z regionálneho strediska Banská Bystrica, kde sa koná neoficiálne majstrovstvá sveta z jazdovom lyžovaní amatérov za účasti prominentov zo spoločenského, kultúrneho, umeleckého života a ďalšieho ostatného. Týmto chceme privítať aj bývalého reprezentačného trénera pána Judr, pripomínam Judr, doktora Kiča. Vidíte, že nám to nechce, už sme dlho sme sa... Trochu tréma, hej? Takže nehajte nás kúde robiť svoje roboty. Ďakujem. Ťažký sneh. Sneh. Hej? Ťažký. Ale som pripravený. Som si zobral najtežšie freeridky. Počkaj. Ale veď on mi vravel, že ide spraviť vrtuľník, ty čo to Vrtuľník mi dajte skok a spravíme vrtuľníka. Ako sa volá ten skok? Jožo na tých freeridách sa spustí a vieš, kde ho zoberú? Pri cementárni zistí, že tam není cieľ. Prečo máš nové lyže a starý ancuk? Som predal.
Vítam najväčšieho sponzora tejto akcie Hotel Lux, ktorý nám poskytol strechu nad hlavou. Ešte by som potreboval vedieť, kde máme štartové čísla. Čo na to vravia ženy? Ženy, že chlapi musia zrýchliť. Hej? A čo sú pomalí vari? No a to nie je na krásu, Balaton. Na krásu ste tu vy, hej? Na krásu sme tu my a oni musia zrýchliť, Tonko. Ja to už len tak vidím. No a s rumom, tak my tam si taký... A ty kde máš lyže, Tono? Ja nemám. Ináč, keby si takto, že na lyžiach, to by bola aj na saláma. Ak sa niekomu stane, že vyletí, kľudne sa vráte, prešlapte sa nazad do brány, len nejaká dôsledná kontrola sa tu nejde prevádzať, len aby to niekto nedal s jazdom dole, ako sa Adam Lehocký chystá zísť dole s jazdom. Dobre? Nepodvádzajte tak ako Adam, hej? Míšo, kde si? Tí, čo včera boli... 17-ka, Paťo, počkaj. Osobne na žrebovaní, to je Paťo je posledný, 17 sa vyžrebovali, ostatných som dolosoval ja spolu s chlapci s Jožkovou Medveďovou ženou. Takže nebola žiadna manipulácia. Takže? Ale nie je veľká, bol som tam. 18-ka, Slobodník Braňo. Braňo. Tu som, daj. 19-ka, Švácov. Švajzi. Švácov či Šváňov? Švácov. 20 Kucko. Zdeno. No a teraz počkaj. Kto je tam ďalej? Jaromajer. Daj mi toho teplého návoda. To nejde do televízie. Hej, ty si blázon, to je pre vás iba. CDčko ti dajú. Poď pre nás, ty. 21 bol Špico. Základe. Prepíš. Dlovňu vidno. Hore zažmúrim oči. Keď nenamakaný, chlapci, bo ja sa bojím. Tak si daj. Ktorý je predo? Ja som ináč stolík. Dobre to bude, dobre. Jasne, tak sviaču sa dve tri voľné, no. Tak, lebo bola dobrá, že... Výborná trať. Neviem, či sú nestával. Ľahká, jednoduchá. Bolo ma vidno? No a? Točil si ma? No a? Výborne. Tonko, Točiť. dajú si oni, kameraman. Aj do druhej si dajú. Dobre, dobre. Točno! Hop, hop. Ja. Veľmi dobre. OK. Nemocnice, súdnictvo, Čo, niekto vypne? a tiež verejnoprávnu televíziu a rozhlas. Zastavili sa aj vlaky. Slovenskí hádzanári na súde dnes večer v Záhrebe na svoj posledný zápas na majstrovstvách sveta v súboji o konečné 9. miesto sa stretnú s Norskom. Vôbec nie je zle, kamarát, vôbec nie je zle. Vôbec nie je zle. Ej, hej! Líže hore! Poďme na to! Jasne! Keď ma sponzoroval Rusniňov, tak ich dám hore. Ideme, tak. Trať sme zvolili adekvátne štartovému polu, keďže sa tu stretla veľmi nešportová obec naša v podnikateľskej, kultúrnej a spoločenskej oblasti, teda oblasti, pardon, čoho? Komodity. Ďakujem, pán redaktor. Trať je pojatá veľmi jemne, ľahúčko, plynulo,
rytmicky, čo ste mohli nakoniec aj vidieť, že aj veľmi slabý športovec, ako je kolega Adam Lehocký, to zišiel bez akýchkoľvek problémov. Takže to vyjadruje tú charakteristiku trate. Že každý debil ju zíde. To som ja nepovedal. Ďakujeme, Pečko. Ďakujem. Ty sleduješ, prosím ťa, tou kamerou tu tieto vlny? Áno. To je... Sam je vlny pozerám, no. Sam je... Vlny. Také vlny, ty vlny. Som si súrne doniesol, prepáč. 26,98. So štartovým číslom 2. Pozrite sa, tak krásne, čo? Pýtame sa na odborníka, Peťa Venglarčíka, na jeho štýl. A pána, počkaj, ja si pamätám ako na dravého, agresívneho jazdca, to asi nebude on. Je dobrý čas, 2 minúty 30. Dobre, to bolo dobre. Tejto trati? To je strašne rýchla a sneh je neskutočne tvrdý. Ale je to dobré, je to dobré. Ďakujeme veľmi pekne. Ježiš! Na futbalistu nie je zle, nie? Je tam so štartovým číslom. Janik, to bol najlepší čas toto. A tá hruška je voľaká ťažká, kurva, čopa. Hop, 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 hop! Ale vedie, pluj! Pluj! Ja to je v troji, aha. Krstopu, Pálo! A takisto FK, ale a čo povieš? Ako povieš? Toho ma drgáš, potom to vybereš. Hej. Dobrý večer, priatelia. Veľmi dobre, Fiel. Kubo! Kubo, ale vyslovene nechceš! Posledná. Kubo! Kubo, ak som to nenahrával, tak si tiež nemal, vieš o tom. Startové číslo 10, u vás tých, ty si vláda. 5, 4, 3, 2, 1.
Poď! OK. Celý! Už beží čas. Ja musím vidieť, ja som technický delegát na štarte, ja nemusím na štart do piči. Ivan Ivor. Metári!